nožnice. Čiže s tými uzatvorenými sa strihá časť skla, s takýmito rovnými zase striháme okraj výrobku, napríklad fľaše alebo čbány, si s tým môžeme vytvarovať taký sosáčik. Môžeme to sklo takto ukúpiť, naťahovať, môžeme si to aj rozmačknúť, a keď tam máme nejaký vzor, tak sa nám to tam vytlačí. Taká tiež formička. Ale názvy majú také rôzne, akože klepeto, pindajs, svokajs, matošár, ako tie názvy sú také skomolené, také ponemčené, lebo medzi tými sklármi, čo tu boli na Slovensku, tak boli aj z Čiech, aj z Moravy, aj z Nemecka. Takže tie názvy sú také skomolené, také rôzne, také slangové. Dobrá, taká malička. Myslím, že môžeme... Môžeme spraviť aj... Také je to žeravé. Napríklad na tom cukriku bolo to farebné sklo zvonku, ale my si ho môžeme dať aj dovnútra. Napríklad, hej, teraz mám tie črepinky na vonku. Ale keď ja teraz znova naberiem sklo, tak mi to ostane vo vnútri. Čiže teraz je vnútri a takto si vyrábali rôzne ťažitka, také vajíčka s rôznymi... Jaké je toto? Tie guličky, nie? S rôznymi ťažkami vo vnútri, alebo guličky napríklad. Toto tam je. A zase my si môžeme ukázať, že dá sa to aj takto rôzne. Šťavka. Sliepka. Bažant. Zlatý. Lav. Môže to byť hocičo. Víš? Moc sa jej nechce ku životu. Vyzerá to jak loď. Jo, to si chcem. Si to môžeme aj takto, neviem, labuť, hus, kačica. Ale to, aby ste tam mali predstavu, že dá sa to takto rôzne vytvárovať, ponaťahovať. Jasne, že tam tie menej skla, tam nám to už dávno zatvrdlo, tam som to už naň mohol zlomiť, ale tam tie viacej, tak vidíte, že to také ešte také do oranžová, tak tam je to ešte mäkké, som to mohol zmačknúť, ale už tam nechcem. A dôležité je to tam nejak na konci tej pišťale stenšiť, aby sme to potom mohli odtiaľ dať preč, lebo keby som to zabudol spraviť, tak nám to tam ostalo. Dali sme tomu teda taký oranžový kúsok, takže keď nám to úplne zachladne, tak to bude také žlto-oranžové. Keď si takto vlákneme horúce sklíčko, a to želiesko, ktoré teda je studené, není zohriaté v peci. To sa stáva. No napríklad, takto keď spojíme dve horúce sklá dokopy, tak sa nám zlepia a zase to horúce sklo sa nám nezlepilo na to železo. Takže takto si môžeme spraviť také rôzne podstavčeky. Napríklad, tiež si naberiem na konček. Zase, aby to bolo trocha zaujímavé, môžeme si tam dať modrých čerepiniek. Dá sa to potom rôzne používať. Spolupráva, väčšie kúsky, menšie kúsky. Čím väčší kus, tak týmto viac farby. Jasné, že ten prášok nám farby tak jemnejšie a na menšie kúsky. A keď to máme zase rozpustené, tak zase si to môžeme takto upraviť do takého balčeka, čo je veľmi dôležité. A potom to môžeme aj rozfúknuť. Čiže fúkam a točím potom. A na čo slúži to fúkanie? Fúkanie slúži na to, aby sme si rozfúkli sklo a tak vznikajú duté výrobky. Čiže napríklad poháre, vázy, popolníky, všetko, čo má nejakú gotinku v sebe vnútri, tak to sa vyrába tak. To vyzerá ako oranžová žiarovka. Také modré. Čiže to už je plné skla, nie je to plné, ale tak, keď to rozbijeme, je to vnútri kúvočka, tu tá prázdna. No a zase, keď na to trocha zachladne, už teraz som to nemohol rozfúknúť vôbec, lebo je to strašne tvrdé, akým si fúkam
nabuchali do pohára, povedzme, to sa nedá. Ale zase táto bublinka sa nazýva banka. Na tú banku budeme teraz znova naberať sklo alebo obalovať ho. A potom vlastne to naberiem. No a podľa toho, čo chcem vyrábať, či niečo väčšie alebo menšie, podľa toho si aj tú bublinku spravím, tú banku. Čiže teraz som to znova obalil, omotal okolo toho to ďalšie sklíčko. No a teraz si môžeme ukázať, ako sa používajú takéto rôzne tie formičky, alebo varešky to volali. Čiže ja si ho trocha zachladím, upravím. Teraz tá bublinka sa nám rozpustila, nám zmekla a môžeme fúkať ďalej. Žiarovka. Ale zväčšilo sa to. Väčšino? Čo to žiarovka? No lebo je to žeravé. A keď nám to vychladne, tak znova to bude také, ako to aj bolo. Žiarovka. Teraz to zväčšilo do vody. Aby nám popraskalo. Ale my si to ešte môžeme takto rôzne domáčkať. Záleží od nás, že čo si toho spravíme. Čo je? Žiarovka. Možno aj žiarovka. Takže vidíte, keď nám to už chladne od toho železa, tak tu už je taká modrá farba, tam je ešte Nejaké to žeravá. dole. No a tiež ako som Červené. spomínal, že my si môžeme to sklo zdobiť, takže zase môžeme použiť rôzne také techniky toho naberania. Musíte robiť riadne rýchlo. No a povedzme, že si tam môžeme takto za sekciu rozstrihneme. A treba ešte povedať, že keď tí sklári robia nejaký výrobok, keď robia taký kalich na stopke, tak musia byť traja. A zase ako vidíte, že toto horúce sklíčko si môžeme pomačkať, ponaťahovať. Tam je taká lapsika. Vešiak. Hej. Slon. No? Vešiak. Hej, vešiak. Slon. Jazyk tak sa treba. Teraz to vyzerá jak Kinderko. Zabalíme do obalu hen také sklíčko, jak Kinderko a niekomu to darujeme, ale že to rozbalí a zrazu také sklíčko. Takto tam si ponoríme. Tam svieti, vyzerá to svietilo. Krásne. Ja som On nemá oči. to sklo sa tam prilepí a tam. Teraz by to mal rozbiť a do toho dať žiarovku, nie? Keď nám zachladne trošku. On má otvorené ústa. Zviehla. Čo mu dáme? Sklo? Naozaj ho chytí. Tak sklenený je iba sklo.